Decka, prepáčte, mali sme poradu. Odložte chlebiky, to pán. A ideme robiť. Kto chýba? Klasika, však máte si zase robiť predĺžený víkend. Monika, teba to mám dávno takú vytipovanú Kolárova? Ale vieš čo, Filip, poď. Tak, Filip, mali sme si robiť priešmak zo 4 maturitných fashion. Tell everything about fashion. 10 minút súvisle rozprávaj ako na maturite. I'm interested in fashion. I like wearing t-shirts. Toto je ako odpoveď príjmaná. Ja chcem slovička, kľúčové slovička. Poďme. Sukne, Filip. Všetky typy sukní. Menuj. Miniskirt. Filip. Skladaná dovačka zvonová, predĺžená, zúžená. Poďme, Filip. Mali sme to. Všetko sme to mali. Katka. Pleated, narrow, airline, tight fitting. Vidíš, Filip, tak toto nevieš. Dobre, tak prázdniny. S kým ich tráviš? S priateľmi, s rodinou? Monika! Papulka ti ide jak na mydlna. Pri mori, na horách, športuješ, nešportuješ, aktívne, pasívne? Poďme, Filip. I like camping with my friends. Tak slovná zásoba zostanovania. Stan? Tent. Dočkali sme sa, decka. Baterka? Pozri, Filip. Katka sa hlási, čelička, všetko vie. Katka. Torč. Filip, povedz mi, učil si sa? Tak áno alebo nie? Tak nie. Sadaj, Filip. Decka, ja vám toto už nebudem vám to pardonovať. Povedal som, že budem skúšať. Povedala. Otvorte si, ideme robiť. A čo si máme otvoriť? Práca? Nie, Katka, workbook. A? Tak, 1, 2, 3 boli pri mitúnočke, boli nejaké problémy, decka? Nie, tak ideme na 4. Monika? Dobre, Zuzka? Dobre, Katka? Smiling. Katka, nemôže byť, Katka. Abo, počkaj, nie som si istá teraz. Ja si to zapíšem, decka, Áno, Dajonka? Dobre, prepáč, nemôžem sa s tebou rozprávať, prepáč, mám hodinu. Ahoj, papa, čau. Dobre, tak Maroš, utvor mi podmienku. Keby bol býval išiel krývajúci muž s vlasmi po pleciach mimo vychodených chodníčkov, tak by nebol býval zabudný. Poď, Maroš. Maroš, ty si myslíš, že keď zaguláš takto tými tvojimi očami pred maturitnou komisiou, tak dostaneš jednotku a všetci z teba padnú na zadok? Možno keby si tam samé ženy, ale mňa to teda neohromilo. Lukáš, poď. Man with limp. Lukáš, ako môžeš urobiť takúto vec? Pozri, Lukáš. Tak tu máš časovú os. Tuto si ty a tuto sa to stalo. Tak aký tam bude čas? Lukáš, mali ste to. Určite ste to s pani profesorkou robili. Bolo to tam, v 3. knihe, v 2. lekcii, v tom rámčiku hore. Pozri, Lukáš, Bohuš tiež prišiel zo slabšej skupiny, ale chytil sa. Poď, Bohuš. Správne. Filip? Filip, zle. Miro, oprav ho. Peťo? Prepáč, ja som asi nejak zaspal. Klasika. Lebo vy traja, Filip a Miro sa sústavne bavíte. A špeciálne Miro. A Peťo mi povie, že tu zaspal. Ludo, dokončí to.
Prepáč, to nezaregistrovala som ťa ešte raz. Dobre. Dobre, decka? Ešte úložku? Ale áno. Tak. Spravte si toto. A vlastne môžete si to urobiť celé až po koniec. Od 58 až po koniec, Monika. A zajtra nemáme angličtinu. Počkaj, decka, ale zajtra máme hodinu. Tak si ešte vypíšte slovička z toho článočku. Veď vy viete, ktorého. A urobte si všetko až po English Development, však na zajtra nemáte nič iné. Čaute.